Prvý plný pracovný týždeň v novom roku sa pomaličky končí. Ste zvedaví, aký bude víkend? Tak to pozeráte správnu reláciu. Vítajte pri jej sledovaní. V Spojených štátoch amerických sa včera skončilo pravidelné výročné stretnutie meteorológov, klimatológov aj iných, čo majú čo dočinenia s meteorológiou. Skončilo sa stretnutie členov americkej meteorologickej spoločnosti. Tento rok sa veľmi zaujímavé prezentácie a diskusie zamerali na pochopenie a budovanie odolnosti voči extrémnym javom. Najvášnivejšia diskusia sa niesla v prípadnom rozšírení Saffir-Simpsonovej stupnice, ktorá na základe rýchlosti vetra hodnotí kategóriu hurikánov. Zistilo sa ale, že veľkosť škôd nezávisí iba od rýchlosti vetra. Nová rozšírená stupnica by mala brať do úvahy intenzitu prívalových zrážok, zosilňovanie búrkových javov a aj celkové škody a ekonomické dôsledky. Poďme mi ale späť do Európy, čo sa dialo u nás. Počasie na Slovensku sa dnes odohrávalo pod vplyvom oblasti vysokého tlaku vzduchu. Zasahoval k nám výbežok vysokého tlaku. Tlaková výš mala svoj stred nad britskými ostrovmi. Preto sme dnes mali na Slovensku príjemne slnečný zimný deň s maximálnou teplotou. Síce zväčša pod bodom mrazu od minus 6 do minus 1 stupňa Celzia, ale teplejšie bolo na juhozápade Slovenska, kde sme sa dostali nad nulu. Inak v horských dolinách a kotlinách bol do rána poriadny mraz až na hodnote minus 17 stupňov Celzia. V priebehu dňa teda sme mali slnečnú oblohu, ale to sa bude meniť. Po okraji tohto výbežku vysokého tlaku vzduchu už putuje do európskeho priestoru celý frontálny systém. Teplý front aj studený front, ale cez naše územie už bude prechádzať oklúzny front ďalej na juhovýchod, ktorý prinesie veľa oblačností, veľa zrážok. Prevažne to však budú zrážky snehové, ale pretože za týmto frontom bude prúdiť trošku teplejší vzduch, na juhozápade to budú aj zrážky zmiešané. Do rána bude teplota klesať pod bod mrazu, zväčša minus 2 až minus 10, ale vo východnej časti Slovenska, tak tam to bude ešte hlbšie pod nulu až do minus 16 stupňov Celzia. A zajtra cez deň celodenný mraz na severe, dole na juhu to bude samozrejme teplejšie. V priebehu noci už pocítime účinky okluzného frontálneho rozhrania, budeme mať aj intenzívne zrážky. Na východe Slovenska začneme z počiatku noc ešte so zmenšenou oblačnosťou. A zajtra cez deň veľa oblačností a aj veľa zrážok, hlavne na návetriach a na severe Slovenska. Môže pripadnúť za celý deň ďalších 10 až 15 cm snehu. Noc na západnom Slovensku bude postupne oblačná až zamračená a na mnohých miestach sa rozsneží. Do rána bude teplota klesať na hodnotu minus 2 až minus 6 stupňov Celzia a pretože bude fúkať, budú sa tvoriť snehové jazyky a snehové záveje. Na strednom Slovensku tiež postupne v noci veľa oblačností a hlavne v severnej časti aj veľa zrážok. Do rána teplota poklesne na minus 7 až minus 12, ale pri zmenšenej oblačnosti až do minus 15 stupňov. Na východnom Slovensku spočiatku menej oblačnosti, to bude teplota klesať, ale nad ránom aj tu sa už rozsneží. Do rána na východe Slovenska poklesne teplota na minus 8 až minus 14 stupňov Celzia, v dolinách a kotlinách aj chladnejšie. Zajtrajší deň na západnom Slovensku budeme mať oblačný až zamračený a na mnohých miestach so zrážkami, ale do výšky asi 400 metrov to budú zrážky zmiešané alebo dážď. Zajtrajšie maximum do 5 stupňov Celzia. Na strednom Slovensku tiež veľa oblačnosti, na severe sneženie, dole v nížinách to môže byť aj dážď so snehom, ktorý môže lokálne namrzať. Zajtrajšie maximum minus 4 až plus 2 stupne Celzia. Na východnom Slovensku zostane zamračená obloha, na mnohých miestach bude snežiť, bude tu celodenný mraz. Zajtrajšia maximálna teplota minus 4 až minus 1 stupen Celzia. Naši susedia na severe tiež so snežením, s teplotou slabo nad bodom mrazu. Aj v Českej republike to bude také zmiešané, hlavne Brno, aj dážď so snehom. Vieden čistý dáž, dole v Maďarsku budeme mať zmenšenú oblačnosť a teplotu do plus 4 stupňov Celzia. Ďalšie dni budú veľmi premenlivé. Bude sa striedať prúdenie teplého vzduchu s prúdením studenšieho vzduchu. Znamená to, že na severe prevažne sneženie, ale v nižších polohách zrážky zmiešané alebo čistý dážď. A samozrejme pri minusových teplotách budú tieto zrážky namrzať a bude sa vytvárať poľadovica. Napríklad v utorok maximálna teplota dole na juhu 2 stupne Celzia, ale na severe minus 4 stupne Celzia. V utorok, aj v utorok teda sa dá predpokladať, že v nižších polohách to môže byť prechodne a bude. Dnes na horách bol príjemne slnečný, ba priam by som povedala, že až gíčový deň, bola modrá obloha. Teplomer síce ukazoval teploty hlboko pod bodom mrazu, ale vietor sa v priebehu dňa
upokojil, takže sa dalo veľmi dobre lyžovať. Snehu máme dostatok, vidíte sami. Ak by sme išli napríklad do Spálenej doliny, tak tam je viac ako 1 meter snehu. V priebehu zajtrajšieho dňa tam bude snežiť a teplota tam bude na hodnote minus 7 stupňov Celzia. Poďme pozrieť nejaké iné stredisko, napríklad Krahule. Tie budú mať 50 cm snehu, tiež tam bude zajtra snežiť a zajtrajšia maximálna teplota minus 3 stupne Celzia. Vo výške sa síce jemne oteplí, ale počítajte stále s tým, že vo výške 1500 metrov bude zajtrajšia maximálna teplota od minus 4 až do minus 8 stupňov Celzia. Vietor by nemal spôsobovať problémy. Čo však môže spôsobovať problémy je sneženie. Zajtra totiž to na našich horách očakávame, že bude prevládať zamračená obloha so snežením a za 24 hodín môže pripadnúť viac ako 20 cm snehu. Spokojný? To som rada. Stretneme sa na budúce. Dovidenia a pekný večer.